Kristiáne, vítej v Plzni. Jaké jsou tvoje pocity po prvním tréninku s plzeňskými hráči? Zatiaľ výborné. Som trénoval každý deň v podstate vo Švédsku, kde žijem, ale trošku iné tempo, na to zvyknem veľmi rýchlo. My, když jsme hledali tvoje statistiky, ty skončily v sezóně 13-14, pak si laboroval se zraněními. Už jsi fit, nebo kdy přišel ten impuls, že jsi fit a chceš zpátky do soutěžního zápasu? Tak ten fit bol fit už vlastne minulý rok v novembri, ale som bol vlastne pod zmluvou v Rusku, takže som nemohol nikde hrať. A potom sme zmenili klub a som nastúpil do Novokuznecka, tam som sa potom rozišiel s tým, že som mal rodinné problémy. To bol jediný dôvod. Ja som zdravý už dosť dlho. Jak probíhala jednání s Plzní? Jak byla třeba dlouhá, jak korektní? Tak, to je asi otázka na mojho agenta, ale ja som veľmi rád, že som tu dostanem príležitosť sa ukázať ešte raz. Hrajú veľmi dobre, chalani sú mladí, rýchli, veľmi rýchli. Tak dúfam, že do toho zapadne veľmi dobre. Ty už si to trošku nakousl, máme tady mladý tým. Věříš, že tvoje zkušenosti ze zámoří, ze severu, že by se tady mohly vyplatit? Tak zatiaľ ja sa budem snažiť nič nepokaziť, keďže oni hrajú veľmi dobre, ako som povedal. No a potom sa uvidí. Som tu na mesiac, odovzdám maximum, budem sa snažiť pomôcť hlavne klubu, potom sebe a potom sa uvidí. Ty si tu na měsíční zkoušku, nevytváří to na tebe určitý tlak, že máš jenom ten měsíc na rozkoukání? Ja to beriem práve že z opačnej strany. Ja som veľmi rád, že som tu na ten mesiac, takže tlak na mňa nie je žiadny. Ja sa môžem len zlepšiť a ukázať. Plzeň si chválil, že se ti líbí, jak hraje. Kdyby si ten tým měl popsat, jakou má podle tebe tvář? Rýchly, veľmi rýchly. Dosť malý, zase som si na to ešte musím ako prísť, že sú veľmi nízky, no ale tak asi taký hokej v Čechách. Ťažko mi to povedať. Ja som išiel do Slovenska, keď som mal 17 rokov a som sa nevrátil až v podstate teraz. Takže žijem pol života mimo Československa v podstate. Takže, ale som veľmi rád, že som tu. Takže asi z plzeňské kabiny nikoho osobně neznáš? A Mária Bližňáka poznám. Potom pamätám sa, že som bol v tréningovom tábore s Kadlecom. To bolo ešte asi pred 12 rokmi, keď on asi za Floridu Panthers. Tak toho poznám z videnia, ale ostatných nie. Stačili už jste třeba s trenéry se pobavit o tom, kde by mělo být tvoje místo v sestavě? Ešte nie. Ja som priletel včera, ešte nie. Ako na to je čas. Najprv sa musím trošku rozkročovať a potom sa uvidí. A závěrem, jak se ti líbí zázemí týmu, stadion, třeba město, už si stačil vůbec něco vidět? Žijem v centre mesta v podstate, v hoteli, takže sa mi veľmi páči. Pardon. Takže som veľmi rád, že som tu. Všetko sa mi tu páči, všetko je zatiaľ super. Tak jo, ať se ti u nás líbí dál, ať se ti daří. Ďakujem.